dôležitá správa pre tých, ktorí kupujú probiotika na mieru. Radšej zoberte nejaké hovno, čo nájdete a obchajte si ho do zadku rovno. To sú lepšie probiotika. Nemusíte to jesť, do zadku si ho obchajte. Aj keď sa vám to zdá nevedecké, alebo že teraz kokotinu jebem tu, to je pravda. Normálne zoberte hovno zdravého človeka a si ho napchajte do zadku. Lebo toto nie je možné tých desiatky ľudí, čo už som počul, čo mi hovorili, probiotika za 500 eur, 700, 800, 1000 eur. 1500, lebo nefungujú na prvý krát, takže treba ďalšiu várku. Ľudia, čo vám preskakuje na čisto? Budete kupovať na mieru probiotika, baktérie. Však zoverte, ako hovorím, to hovno a obchajte ho do seba. Ja neviem, jak to normálnejšie povedať. Lebo čo čakáte od toho, že sa stane? Kto vám to povedal, že fungujú? Ten výrobca, ten predajca, tá reklama? Alebo kto? Alebo kde ste nabrali to presvedčenie, že je dobré dávať prachy na probiotika na mieru? Asi tak sú na mieru robené, že hadže šipkou. Že komu jak. Však sa spamätajte, to je to isté ako jedalničky na mieru od fitness trénerov. Poprehadzuje tam, máš šablónu dajku, poprehadzuje tam, tebe dám ráno nie 100 gramov tvarohu, ale 120, 3 rýžové chlebičky na miesto 2, 4 plátky šunky na miesto 3 a tak to ide. A no, vyplatíte. Toto nevyšlo druhé si dávate, tamto nevyšlo ďalšie robíte jednoducho riešiteľné. Väč väčšina vecí je jednoducho riešiteľných. Treba sa s tým zmieriť. To, že to neviete riešiť, je váš problém. To, že nerobíte to, čo máte robiť, je opäť váš problém. Keď neviete, z čoho máte nejaký problém zdravotný, tak je to infekcia, ako hovorím. A keď nie je, tak by som ju minimálne silne podozrieval, že je to infekcia. Podvýživení ste všetci do jedného komúda, čo je. Travenie vám nefunguje a budete ešte brať na proti kyseline tabletky, aby vám ešte horšie fungovalo. <laughs> Máte vysoký krvný tlak, tak namiesto toho, aby napríklad tu magnézium ste dali, čo je podvyživený každý v postate človek, tak vy si dáte tabletky od lekára na vysoký krvný tlak. Od Magora, ktorý sa tomu nerozumie, čo predpisuje, nerozumie sa, že zvyšujú šancu na infarkt tabletky na srdce kokotina na kokotinu. Medicína je na hovno, lebo je v odzovkách zadarmo. A idioti sa ešte sťažujú, keď za čo musia platiť lekárovi alebo za tabletky. Však buďte radi, lebo keď to bolo úplne že zadarmo, tak zakapete, lebo toho budete brať aj toto, aj toto, aj toto, lebo bude zadarmo. A tu sú v Česku a Slovensku ľudia pažraví, zakerní, závislí, neprajný, skúpi, neviem, ako to ináč povedať. Čiže čo je zadarmo, len chcú, chcú, chcú všetko, čo je zadarmo, chcú. Takže Československo je koncentrácia pažravcov. Hovorím to vždy. Toto je iba nejaká chimera, iba nejaký predpoklad, iba nejaká zaužívanosť, že ľudia sú prajní. Nie sú prajní, sú práve opak. Chlieb a soľ, chlebov a soľov vám spohostia, to je pravda, a to je celé. A ideálne ešte s plesnivetým chlebom, alebo s plesnivetou soľou, keby plesnivela. Čiže s suchý suchým chlieb vám dajú, soľ vám dajú, ale tú najlacnejšiu za 20 centov, keď je v zľave, namiesto 25, aj to iba štipku vám dajú. A toto sú ľudia tu, zmierte sa s tým, takto ja to vidím, Považujem, že je to tak. A tak sa aj majú. Takú aj majú zdravotnú starostlivosť. Lebo aj také zdravie majú tí ľudia. Lebo sú skupí, ešte aj sebe. Ešte aj sebe sú skupí kúpiť žrádlo normálne. Šetria na všetkom. Vlastnejšia čokoláda, vlastnejšia zmrzlina, keď už chceš žrať, zmrzlinu. Malinovka, umelé slajdla čo vás Gagor bude z toho štípať. Z takého reťazca za 25 centov kúpite 2 litre a myslíte si, ak ste vyžubali s každým, že aké lacné. No hovno. Tam na rakovinu, ktorú potom dostanete. Akurát z toho. Takže akcia rovná sa reakcia. A presne tak aj dopa, dopadajú tí ľudia. Si myslia, že vyžubu cena, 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 cena. Tak kúp si jednu malinovku do piči, na mesto šiestich a kúp ju poriadnú a nekupujš 12 litrov za euro 50 vody. Lebo asi z čoho bude vyrobená kurva, keď sa dostala až do toho obchodu a stojí tých 25 centov fľaša. Však sa spamätajte.